Poď si so mnou vytvoriť prezo nechty. Najprv začínam vyberaním veľkosti všetkých nechtov, ktoré si potom nalepím na stojan. Následne každý opilníkujem a zmatním jeho povrch pilníkom. Zoberiem si acetón a pretriením všetky nechty. Na takto pripravené nechty začnem nanášať podkladovú bázu, ktorú si dám najprv v tenkej vrstve a potom dám hrubšiu vrstvu, ktorú rovnomerne rozotriem. Pokračujem s kreslením dizajnu, ktorý som zvolila takýto dovolenkový. Na palec som nakreslila takéto dve morské hviezdice, na ktoré som nakreslila bodky, aby viac vynikli, a doplnila som ho ešte takýmito dvoma kvapkami. Na ďalšom prste som nakreslila žltú francúzsku, ktorú som potom doplnila takýmito 3D detailmi. Pokračovala som kreslením tohto žltého kvietku, na ktorom som sa snažila nakresliť čo najviac detailov, tak aby vyzeral čo najreálnejšie. Nakoniec som sa rozhodla ešte pridať do stredu takéto malé zlaté guličky. Potom som si zobrala hustý biely gel, ktorým som vytvorila ombre a doplňala takýmito ďalšími 3D detailmi. Koniec som už iba naniesla topkou na všetky nechty. Určite mi do komentárov napíš, či sa ti výsledok páči, a pre viac takýchto videí ma nezabudni sledovať.